Máš minútku? Mal som minulý týždeň prerokovanie protokolu a mali sme si len prejsť vlastne zistené nedostatky. A pán inšpektor mi začal klásť veľmi nepríjemné otázky, že z akých dôvodov tolerujete nebezpečný stav zariadenia. Normálne mi začal stekať pot po chrbte, nevedel som na to odpovedať. Otázku, ktorú ti položil, má znaky sugestívnej a kapcioznej otázky. To znamená, že tá otázka už obsahuje nejaký predpoklad alebo názor toho, kto sa pýta. Preto ti bolo na ňu náročné odpovedať. No dobre, a čo mám robiť v takom prípade? No podľa mňa ti položil manipulatívnu otázku. A mal by si mať pri sebe niekoho, kto vie na takéto veci reagovať. Právnici to vedia. Dobre, to si mám čo teraz zavolať právnika na prerokovanie protokolu? Ma bude stať veľa peňazí. Ja si myslím, nevolaj právnika, volaj bezpečáka a ja dneska očakávam od bezpečnostných technikov aj nejaké právne minimum. A jeho úlohou je práve pri takýchto situáciách zastupovať a obhajovať. Dík.